jaký to rozdiel plato a ten sneh. To je 400 metrov. Hej, to je terénky zajazdíš. No, ale to tá Toyota fajná, čo? To je pohoda. To je autíčko. Ten má čo? Na tom pasaku myslíš? Na poloze. Už nic snehu. Absolútne ani gram. A to koľko je ešte výška? 753. A to pomerne dosť, a to 400 metrov a šitok si to pomínal. Boli tam 4 metre snehu. No ale krásna oblasť, tak to je